ročník a že na budúci rok už to bude krásne, že to bude nejaká tradícia, ktorá vo voľne teda vznikne. Vymyslela pre vás pani Sakalíková aj výbornú cenu, takže myslím si, že sa máte na čo tešiť a že vám to bude dlho pripomínať. No tak nech sa vám darí a nech ďaleko hádite. Krásne počasie, nech vás nebudete dovať. A ja sa si dovolím pani primátorku pozvať aj na 50. ročník. To hore háč. Thank you.